Dobrý večer, dobrý večer. Ja takto, ja rovno poviem, jak je. Ja som minule rozmýšľal, ono je to niekedy s tými ženami, nechcem povedať ťažké, nie, chcem povedať. Je to niekedy ťažké, viete, človek prichádza z práce, hej, ja neviem, v nedeľu večer. Vyrazil síce v piatok z práce, ale sa mu podarilo odbočiť, no, zastavil sa u kamaráta, ale povedzme si otvorene, máte chuť tlieskať, nesilme to, vydržte. Prichádza v nedeľu, je v dobrej nálade, ešte teda je fajn, hej, a prichádza domov a hovorí si, dnes večer to by bolo fajn, so ženou by som si dal vínko, tak by sme podebatovali, tak ho radšej kúpi to víno, lebo bola tam víkend sama, nevie, jak to dopadlo, či to, čo bolo doma, nepadlo. No a príde, hej, záklope, alebo jak má kľúče po víkende, tak si otvorí. Ťažko povedať, otvorí dvere a vchádza. A zrazu ako vchádza, cíti, že sa niečo je inak. Niečo je inak, lebo tá žena, ktorá väčšinou naozaj oplýva nejakým výrazom, tak povedal by som otvorene, že aj betónový múr má viac výrazov, hej? Čiže je evidentné, že niečo nie je v poriadku. Ale nie je to až tak zle, aby ste... Môžete normálne vojsť až cez prach, donútra. Ale tam už ona stojí a začína. Hej, vy by ste chceli pokračovať do obývačky, nejde to, lebo reč tela je jednoznačná. Videli ste pána prsteňov. You shall not pass. Čiže on je to jej, ako sa hovorí, jeden prsteň kráľuje všetkým. No a vtedy sa spýtate vetu, čo je? Miláčik, alebo skúsite nejaký iný prípravok z mlieka. Ale minule som skúsil Termix, moc to nevyšlo. Ale teda pýtate sa, čo sa deje, lebo prirodzene máte právo sa dozvedieť, prečo obývačka pre vás už nie je vaše teritorium. A v tom momente žena začína rozprávať. Vieš, ja som bola v meste. Oh, už prvá zlá správa. Lebo žena v momente, ako opustí byt, sa okamžite začína socializovať a nasávať informácie. A i príde druhá zlá správa. Stretla som betu. Už má beta verziu, hej. No, stretla som betu, ona stretla gitu. Jej Peter hovoril, že Karol, a už to ide. Vy sa samozrejme už pri bete stratíte, ale to nie je podstatné. A hovorí, vieš, minulý rok, keď si bol s Ondrejom na rybách... Počkajte, počkajte, ženy, teraz musím zastaviť a apelovať na vás. Dámy, my, muži, to máme tak, že čo sa stalo včera, to zhltla história. Čiže ak sa chcete baviť o niečom, čo bolo rok dozadu, s nami úplne nemôžete počítať, hej? Ale dobre, ona pokračuje. Ty, keď si bol s Ondrom na rybách, tak ja som sa dozvedela, že ty si bol vlastne s Karolom piť, hej? A toto by som prijal, to naozaj by som si vážil, keby aspoň jedna z 12 takýchto potýčok skončila tým, že áno, dostal som informáciu, vie to a ideme do obývačky. Kdeže? Lebo prichádza samozrejme zaklinadlo. Chcem počuť vysvetlenie. No. A teraz, ženy, vítajte v našom svete, hej. Ja vám poviem, čo sa vtedy deje v mozgu muža. V prípade, že sa tam mozog vyskytuje, tak je dobré, ale... Sú aj muži, ktorí majú len háčik a visí tam miecha, ale... Nie, naozaj, rátame s mužom, ktorý má mozog. Muž vtedy zdesený vbehne do mozgu, hej. Nahmatá takú šnúrku, zasvietí si a vidí pred sebou 15 miliónov zásuviek, šuflíkov. A všetky majú niečo v sebe a začne v nich hľadať, čo by jej ponúkol. Narýchlo, hoci čo. Lenže, čo je horšie, v ženinom svete to vyzerá takto. Sme pomalí, hej. A potom, dievčatá, dámy, ženy, my začneme generovať príbeh, hej? Lebo pravdu už dávno nevlastníme, hej? Chceme vám dať nejakú vec, niečo, čo vás uspokojí, lebo to je vlastne, to je cieľ nášho bytia, aby žena bola spokojná. A začneme niečo generovať. Nemáme veľa času to premyslieť. Máme syndrom predbiehajúcej sa papule, hlava nevie. Huba už to hovorí, hej? A sami sme tiež len svedkami toho, čo rozprávame. Ale keď skončíme, ja by som si fakt vážil, keby žena vytiahla cedulky a povedala za prejav 10,
Za intonáciu 8, celkových 7, môžeš ísť do obývačky. No. Ale to sa samozrejme nestane, hej? Lebo ono je to tak, že muž prichádza síce domov s názorom do debaty, ale odchádza s názorom manželky. Čiže za tú dobu, ako vlastne Darwin popísal evolúciu, ľudia na nič iné neprišli a lepšie. Muž musí so ženou fungovať, takže nič iné nám nezostáva, ako túto hru hrať do konca a čakať, kedy zaspí. Príjemný večer, všetko dobré.